Čaute, dneska si ukážeme iPad 2. Asphalt 8. To je iPad 2. Vidíte, že na takomto obale. To je fakt iPad. Môžem ho aj vytiahnuť. A tu máme normálny iPad. Všetko s videobajtou. Máte jablíčko čierne, foťák, zvuky. Plne funkčný. Single player a zahráme si Iceland Next Race. Hráme na klasiku. Loading. Je to iPad 2, nie iPad 3. A 706. Island. Ešte skontrolujeme multitasking. Hej. Vypíname veci v pozadí. Trošku viac vecí v pozadí. A hra ide bez jedného seknutia, ide úplne plynulo. Poďme na hru menom Subway Surf. Ešte raz vypneme multitasking. Vypneme všetko, čo tu máme zapnuté. Tak. To fakt iPad, originál. Ťažký jak sviňa. Tak pol kila. Takže teraz hrajeme hru Subway Surf. Trošku vidno, že sa to trošičku seka. Ale nejak to ide celkom plynulo. Takže vidíte, je to celkom v pohode. Ok, poďme k ďalšej hre a to bude Piñata Hunter 2. Ešte by som trošku mohol preleštiť displej. Vidíte, takto sa hra zapína, môžeme ísť do večerky. Ideme continue. Vidíte, máme tu piňatu a takto budeme mlátiť.
A môžeme si kupovať aj nové veci. Až po tieto super vecičky, ktoré stoja ale dosť veľa. Lebo tieto základné tools, a to je napríklad baseballová palka, tá stojí len 10. Potom tu máme rukavice, táto je najlepšia. Tiež stojí dosť veľa. A tu máme najlepšie úložisko pre cukríky, alebo čo to vôbec získavame. A tiež je to dosť drahé. Tu nás si môžeme kupovať nové vecičky, ktoré pomôžu pri zabíjaní tejto piňaty alebo rozbíjaní skôr. No. Tam sú ešte dve piňaty, vidíte, tu som ešte zabudol spomenúť paint bar. To je podľa toho, teraz keď, no a už máme druhú piňatu. Ešte máme druhú piňatu, ktorá je trošku silnejšia, ale to je všetko. A poďme na ďalšiu hru, to je takú dobrú nejakú. Máme Big Baron. Ideme next. Dosť dobrá hra. Graficky prepracovaná, dosť dobre. A došla mi baterka, takže to je asi dneska všetko. Viac menej, keď sa vám video páčilo, dajte like, odber. A uvidíme sa pri ďalších videí, bohužiaľ už nie s týmto iPadom 2, lebo chvíľu pôjde preč. A budem mať zase S2 s iPodom Touch. Ale po takom pol roku si možno kúpim ešte iPad mini. Neviem koľko je, neviem, že či z retíny alebo bez, ale za ako dobrú cenu. Možno aj skôr, neviem. Teraz bude vybité. Jop. A toto je pravý iPad 2. V hrách, takže môžete vidieť. A ešte môžem porovnať k mojej ruke, je to fakt obrovský tablet. A displej má podobný iPodu Touch 4. Až na to, že je o mnoho väčší. Ale nie je to taký displej, jak má iPhone 5, ale taký, jak má iPod. Čo sa týka povrchov úpravov, to podľa mňa. To je asi všetko. Ešte by som mohol spomenúť, že je tam iOS 7, ale to už som vlastne spomínal, takže čo ešte chcem dodať. S týmto iPadom sa zajtra bohužiaľ lúčim a budem mať tú S2 s iPodom Touch zase. No, nie je to úplne tak zase, lebo mal som iPhone 4, iPod Touch 4 a teraz budem mať iPod Touch 4 a S2, samozrejme od Samsungu. Nie je to moja obľúbená značka, ale bohužiaľ Apple pokašľal iOS 7, takže teraz budem kupovať zase aj Androidy, lebo teraz je to rýchlosťou zhruba také isté. Apple pokašľal to iOS 7. No, škoda, čo? Napríklad tento iPad má ako dvojadro a to sa seká. Je to tou rámkou, ktorá je pol GB a taký iPhone 5, ktorý má GB RAM, tak ten sa napríklad neseká v iOS 7. Ani iPad mini, aspoň sa mi zdá, aspoň dúfam, lebo ten si budem kupovať. Ale nezdá sa mi, že by sa veľmi sekal, lebo ten je zase dobre optimalizovaný.
Bohužiaľ tento iPad 2 už zajtra mať nebudem, takže to len také rýchle pozretie. Takže to je všetko pre toto video. Keď sa vám video páčilo, dajte like, odber a uvidíme sa u ďalších videí, bohužiaľ už nie s týmto iPadom. Bohužiaľ je to ako dosť dobrý tablet, ale chcem niečo menšie a bude to iPad mini a momentálne som bez mobilu, takže teraz je mi skôr prednejší ten Samsung Galaxy S2 alebo iný mobil, ale asi ten si kúpim, lebo je to najlepší mobil v pomere cena výkon momentálne, takže si budem kúpovať tú S2 a toto už mať nebudem. Je to fakt dobrý tablet, ale bohužiaľ, čo sa s tým dá robiť? Je obrovský kvôli tomu, ako je to nenormálne veľké a nie je to až tak dobre použiteľné. GarageBand paráda, s tým som si fakt dobre užil srandy. Hudníky paráda. Ale nie je to až tak využiteľná uhlopriečka pri tablete. Skôr ten menší 8-palcový model. Je taký sympatickejší, lebo je taký menší. Zhruba taký. Takže tak lepšie sa drží v ruke aj všetko. Podľa mňa o mnoho lepšie. Tak dúfam, že nekúpim nejakú blbosť a už má Lightning konektor. Je tento 30 pinový. Ale budem mať aj tak iPod Touch 4 a S2, takže to mám jedno. Takže budem mať všetky 3 konektory, úplne rôzne, takže to bude úplne useless. A budem musieť kupovať zase nové konektory, jupi. Ale pre iPad momentálne mám taký dosť blbý, tu zhruba mi konektor. Takže keď budem mať iPod Touch, tak dúfam, že bude mať aj normálny kábel, lebo tieto 30 pinové sa dosť často kazia. Takisto aj Lightning, aj micro USB, konečne by sa mal vymyslieť normálny kábel na všetky zariadenia, bolo by to úplne super. Lebo toto je úplná blbosť. Každá značka robí úplne niečo iné a ešte Apple dokonca dve konektory. Takže to je úplná katastrofa. No takže iPod Touch 4, not bad. Ten bude len na počúvanie hudby, keď pôjdem niekde vonku. Mám dosť dobré sluchatka na hudbu, a ktorú ja počúvam, a ten Samsung bude na hry a také veci. No a potom si kúpim iPad a ten bude asi najviac na hry. Isto jak toto. A momentálne som bez mobilu, takže si budem musieť kúpiť tú S2. Ak sa mi to páčilo s týmto iPadom, dajte like. Takže to je všetko. Ahoj.